Ale ak vás chcem prichytiť, nepustím vás z očí, kým nepríde mama. OK. Zober si priateľov na cestu, už sa začína naša party. Táto súdba polnočnej tmy zapojí ťa do hry a to naše dobrodružstvo ťa zmení navždy. Tu nie je nik, kto dokončí príbeh, iba my. Tu sme len my. Teraz napíšeme záver, ktorý žiaľ sme spolu nezažili. To je nádherný Ty črep, na harfe hrať vieš? to je líra. Že čo som ja? Život je hra. My máme schopnosti. Tentokrát naplno hrám. Naplno hrám. Surovi 12, ten prejdeme celý. Dokonca hrám, dobrodružstvo mám. Dobrodružstvo mám. Nie je to ambigram, je to anagram. Nič také na svojej mape ja nemám. To má byť už ten črep? Potom kde sú stráže? Stoj, počkaj, nie, veď sú tu pasce. Nie je síl. Členok bolí. Ale stále sme odhodlaní. No to zmluvné vyjednávanie je na tej hre to najhoršie. To zmluv vyjednávanie sa dnes pokazilo, takže hru my nedokončíme. Veď zo všetkých síl chceme hru skončiť. A nechceme tú sávu večnú. My múdri sme a rozumní. Sme rozumní. Aj pestiami. Texťami. Dohráme to poctivo, predsa do konca. Do konca hrá dobrodružstvo má.